Ako ste strávili predĺžený víkend a užili si dnešný sviatok Cyrila a Metoda? Dúfam, že najlepšie ako ste vedeli, a preto nám dovolte na záver dňa vám ho ešte spríjemniť našim metrom dnes. V reportáži vezmeme aj vás pozrieť do podchodu na Trnavskom Mýte, kde pribudol život zachraňujúci prístroj. V štúdiu privítam trénerov basketbalovej reprezentácie U15. Dozviete sa, aké šampionáty čakajú našich mladých športovcov. Zariadenie, ktoré pomocou elektrického výboja pomáha zachraňovať životy, je konštruované tak, aby malo čo najjednoduchšie ovládanie. Veľkou výhodou je aj to, že prístroj vydáva hlasové povely vo viacerých jazykoch. Prístroj, ktorý môže zachrániť nejeden ľudský život. Bratislava dostala do daru automatický externý defibrilátor, na ktorý sa poskladali pracovníci z operačného strediska záchrannej zdravotnej služby Slovenskej republiky. My zvykneme s takýmto prístrojom hovorievať, že sú to malé prístroje s obrovskou silou. A teraz sa nachádzame v podchode na Trnavskom Mýte a práve ten prístroj, ktorý je tu nás za mnou, tak na ni prispeli priamo zamestnanci operačného strediska záchrannej zdravotnej služby, operátori tiesňovej linky 155, ktorí každý deň 24 hodín, denne 7 dní v týždni zachraňujú ľudské životy. Výhodou týchto prístrojov je, že naozaj dokážu zachrániť ľudský život a vy ich ovládať aj laik. A samozrejme na tomto mieste sa nachádza preto, lebo je to frekventované miesto. Jednoducho môžu sa tu objaviť priebežne desiatky, stovky ľudí a naozaj nemá zmysel umiestňovať automatický externý defibrilátor tam, kde napríklad nikoho nie. Čiže my aj preto v rámci edukácie a osvety o tomto prístroji radíme spoločnostiam, radíme ľuďom, ak si zakúpia tento prístroj, aby sa naozaj nachádzal na verejných priestranstvách, kde sa môže použiť v prípade záchrany života. Sú to napríklad nákupné centrá, letiská, autobusové železničné stanice, ale samozrejme aj úrady. Nachádzame ho aj niekde tu v Bratislave inde a prípadne, ak nie, budú ešte niekde inde nainštalované? Na území hlavného mesta sa nachádza už niekoľko automatických externých defibrilátorov. Ak sa aj vaši diváci budú zaujímať o to, kde práve sú, tak môžu si ich pozrieť na stránke operačného strediska záchrannej zdravotnej služby www.155.sk, kde sa nachádza mapa týchto prístrojov. Sú to verejne dostupné AED v rámci celého Slovenska a samozrejme sú tam aj AED, ktoré sú umiestnené na území hlavného mesta. A tá otázka, či ešte pribudnú v Bratislave ďalšie AED, naozaj nie na nás, ale skôr na donorov, na súkromné spoločnosti, prípadne aj štátne, pretože operačné stredisko tieto prístroje nepredáva. Nemusíte sa báť, že ho nebudete vedieť obsluhovať. Prístroj je navrhnutý tak, aby ho dokázal použiť každý. Je dôležité zdôrazniť, že nesmieme nikdy používať AED na vlastnú päsť. Ak v našej blízkosti napríklad skolabuje človek, nereaguje, nedýcha, v tom momente musíme okamžite kontaktovať tiesňovú linku 155 a tam nám operátor poradí, čo máme ďalej robiť. A samozrejme, ak sa v našej blízkosti nachádza už takýto automatický externý defibrilátor, tak nás operátor vyzve, aby sme ho použili. Veľkou výhodou je, že naozaj tento prístroj potom dokáže ovládať akýkoľvek laik bez medicínskeho vzdelania, naozaj sa potom netreba báť. Výhodou tohto prístroja je i to, že on vydáva zvukové povely. On vám v slovenčine alebo v češtine hovorí, čo máte presne robiť. Čiže ak v spolupráci s operátorom, ktorý je na telefóne, vyberiete vlastne AED zo skrinky a idete ho použiť, tak je dôležité, aby človek, ktorý je na zemi, bolo vo vodorovnej polohe, odhrniete mu košelu, tričko, priložia sa mu elektródy, vlastne na hrudník, na presne určené miesta, ale toto vám všetko ten prístroj vlastne vďaka tým povelom povie. A potom prístroj sám zhodnotí, či je potrebné vyslať elektrický výboj alebo nie. Ak zistí, že naozaj to srdiečko nepracuje správne, vtedy on ten výboj vyšle. Ale ak zistí, že to srdce nepracuje vôbec, tak vtedy AED nepracuje a vtedy nás naopak vyzve, aby sme začali s mechanickým stlačaním hrudníka, to znamená s kardiopulmonálnou resuscitáciou. Či ho ľudia evidujú a vedia vôbec, na čo tento prístroj slúži, sme sa opýtali aj okolo idúcich. Viete, na čo slúži tento prístroj? No, keď tu niekto odpadne, tak naživovne. No, je to vlastne, nás to učili na autoškole, že v prostate, keď niekto dojde niekomu zle, tak vlastne vedia s tým zachrániť život. A čo hovoríte na to, že je to tu nainštalované? Je
to úplne perfektná... je to taká modernizácia. No ja si osobne myslím, že to je dobré, lebo to je vlastne veľa ľudí, môže to niekomu prísť zlé a hodí sa to tu. A vedeli by ste tento prístroj v prípade, že by vás navigoval použiť? No áno, vedeli by sme určite. Na autoškole nás to učili. Tento nápad ľudia vnímajú ako dobrú a užitočnú vec. Podľa nich by malo byť v Bratislave takýchto prístrojov určite viac. Je to super. Myslím, že by sa to malo inštalovať aj inde, najmä v týchto veľkých horúčavách, keď to môže ľudí hoci kde postihnúť. Z horúčavy do autobusu, zo studeného, vychladeného autobusu von, môže sa hoci čo prihodiť a než príde záchranka, môže to človeku zachrániť život. Som veľmi spokojná. Vďaka defibrilátoru môže každý občan poskytnúť účinnú prvú pomoc ešte pred príchodom záchranárov. Automatický externý defibrilátor bude prístupný non-stop pre potreby verejnosti. Pre televíziu Bratislava, Simona Halamičková. Príroda sa prebudila zo zimného spánku, ožila kultúra a ožíva aj šport. Mladí basketbalisti majú pred sebou výzvu, na ktorú sa môžu tešiť v roku 2022. Sú ňou majstrovstvá Európy kadetov U16. Miesto síce nie je ešte známe, kto ich však povedie, my už vieme. Bude ním hlavný tréner reprezentácie U15 Richard Ďuriš, ktorého vítam na štúdiu. Dobrý deň. Príjemný dobrý deň. A nebude chýbať ani jeho pravá ruka v podobe asistenta a trénera Maroša Moravčíka. Dobrý deň, vítam aj vás. Tak skôr ako prejdeme k samotnému šampionátu a podujatiu, tak ako trénovali chlapci počas týchto zložitých pandemických dní? No, my sme posledný reprezentačný kemp, takú bublinu 48 hodinovú mali v decembri, keď práve začal ten tvrdý lockdown. Odvtedy, bohužiaľ, v kluboch ani na reprezentačnej úrovni sa trénovať nedalo kvôli protipandemickým opatreniam, ale chvála Bohu, sme začali už posledné 3 týždne, aspoň sa trénuje po kluboch. My sme s našimi hráčmi v našom klube počas toho tvrdého lockdownu aspoň sa snažili robiť nejaké online tréningy a dávali im nejaké týždenné tréningové plány, tak aspoň takto sme sa ich snažili udržať vo forme a verím, že to čo skoro dobehneme a budeme môcť trénovať naplno. Ako vyzerali také online tréningy? Tak normálne bolo to aj u mňa mali stanovené určité veci, ktoré sme si vlastne potom cez ten počítač ako prebehli a vlastne videl som ich cez tú kameru, že čo robia. Nebolo to samozrejme to práve, ale tak. Ako sú na tom teraz, keď to teda vidíte po tomto čase? No je tam vidieť úpadok tej fyzickej kondície, to je jasné, ale ja myslím si, čo je najväčší problém momentálne s nimi, tým, že aj nechodili do školy, tak všetci tí hráči a koncentrácia upadá. To znamená, ako keby sme začínali niekde naozaj s tými malými deťmi a vôbec sa učíme znova trénovať. To znamená, naozaj koncentrácia a sústredenie sa na nejakú určitú danú vec je potom lockdowne asi najväčší problém. Tým, že boli iba za počítačom aj tá škola, neboli nútení sa sústrediť vlastne 45 minút na učiteľku a tak ďalej, tak v tomto ja vidím najväčší problém. A v čom vy vidíte problém? Tak asi rovnako, hej, že tá sústredenosť a prišli taký rozžiarení viacej, že... A čo tá fyzická pripravenosť, myslím, upadli aj po tejto stránke, že sa napríklad nehýbali? Určite akože fyzicky veľmi slabo. U mňa je to poznať, že ten deficit toho trénovania tam chýba a máme čo robiť, aby sme to všetko dohnali. Je už známy výber, možno ktorý sa zúčastní teda tohto šampionátu, alebo ešte prebieha nejaká tá výsledná súpiska, povedzme? Momentálne my pracujeme s takým širším kádrom 24 hráčov, ktorých máme v pláne na tých ďalších zrazoch testovať. Už zhruba nejaká kostra základná sa nám čertuje. Nejakí hráči už sú vybraní aj do tohto ročnej U16 ako 15 ročný, takže to by malo byť také nosné piliere tej našej reprezentácie. A samozrejme budeme testovať aj hráčov o ročník, nižšie ročník 2007, aby tam vlastne vznikla nejaká kontinuita a náväznosť toho tréningového procesu a aby tí hráči boli oboznámení aj zo šampionátu a potom to preniesli k tomu ročníku svojmu 2007. Je možno najväčší výber práve z mesta z Bratislavy, od nás stáďal to? Skáďal vidujete najvyšší možno počet tých úspešných? Tým, že v tomto ročníku, historický ročník 2006, sú dva najlepšie kluby, je Inter Bratislava
a Žiar nad Hronom, tak z týchto dvoch klubov sú pomerne, myslím, že to je 4 a 4 alebo 4 a 5, takže tieto kluby sú nosné a potom ostatní chalani, tí najlepší zo svojich ostatných klubov, tak tí dostávajú šancu a hľadáme to najlepšie a nie len, myslím si, že fyzicky, ale aj aby to sadlo aj ľudsky. To znamená, potrebujeme vybudovať dobrý kolektív, tí hráči si musia medzi sebou rozumieť, musia utvoriť jednu dobrú partiu, ktorá si rozumie aj na ihrisku, aj mimo ihriska, potom sa to všetko ľahšie všetko robí. Uviedla som, že vlastne miesto zatiaľ nie je známe. Tohto šampionátu vieme možno však nejaké alternatívy, ktoré prichádzajú do úvahy, ktoré sa diskutujú? No, tie vždycky ten výber a los prebieha vždycky na úrovni FIBA niekde v marci a v apríli. To znamená, tam sa losujú skupiny a potom sa vyberie aj účastník, teda respektíve sa hlásia účastníci, ktorí to chcú usporadúvať. Tento rok dokonca, minulý rok šampionáty neboli v žiadnej kategórii a tento rok dokonca tiež kvôli FIBA nebude taký klasický šampionát, že A divízia má 16 družstiev na jednom mieste, B divízia má 24 na jednom mieste, ale kvôli tomu sa robia také kvázi, sa to bude volať FIBA Challenger, to znamená, bude na jednom mieste bude iba 6 tímov nalosovaných. Takže toto je také špecifické, ešte nikdy to nebolo, ale verím tomu, že tá situácia s koronavírusom pôjde troška, sa to ulepší celosvetovo a že zažijú ten náš ročník, ten klasický šampionát 24 tímov, lebo je to niečo úžasné. Najbližšie vás však pred týmto šampionátom ešte čakajú v decembri, súťaž vlastne V4. Tak vlastne ako vidíte možno toto, čo sa blíži, kto bude teda predstavovať najväčšiu hrozbu alebo bude najťažší super možno pre nás? Tak nevieme, že kto bude nejako, že extra, každého tá pandémia nejako postihla, hej, čiže... Myslím, že obecne kvalitou, ako sme zvyknutí, samozrejme prirovnáme k hokej, vieme, kto je silnejší, super, slabší, super, taktiež tuto idete nie prvýkrát do tohto čempionu, tak môžete porovnať, že ktoré teda týmy zväčša zvykli byť možno silnejšie a nie bez ohľadu na pandémiu. Tak budú určite, či už Česká republika bude kvalitná, majú z čoho vyberať, alebo aj Poliaci, hej. Takže my sa budeme snažiť im približiť čo najlepšie a byť im vyrovnaným superom a takisto ich potrapiť. Takže nebudem hovoriť, že kto bude teda nejaký tam extra dobrý, alebo aký tam majú zloženie ročníkov. Takže všetko to ukáže na danom šampionáte. Ja myslím, že tu sa ukáže to, že počas tej koronakrízy my ani Česká republika sme mali stopnuté mládežnícke súťaže. Ale napríklad Poľsko a Maďarsko, tam ten šport vlastne kvázi táto korona nezasiahla. To znamená, tam celý rok tí hráči trénovali, hrali zápasy, hrali súťaže, samozrejme pod nejakými opatreniami, ale napríklad Poliaci hrali dlhodobú súťaž. To znamená, tam ten výpadok, či už u nich alebo u Maďarov, nebude až taký markantný ako u nás a u Čechov. Takže tam sa to uvidí a tam prvýkrát vlastne my zažijeme, čo budeme musieť dobiehať. To som sa chcela spýtať, či napríklad, lebo či tam bude u vás aj nejaký iný cieľ okrem tej samotnej výhry, napríklad presne ten tým, poviem, nejako združiť, aby došlo k nejakej symbióze, že predpokladáte, že možno práve toto bude taká vaša príprava na ten šampionát? To určite, to je pri tomto ročníku U16 práve tento turnaj V4 nám vždycky ukáže, kde sa nachádzame v rámci toho nášho regiónu a potom aj vlastne na šampionáte sa vieme niekde zaradiť. Ale tu je hlavne pri týchto mládežníckych výberoch je dlhodobý cieľ je vychovať hráča pre seniorskú reprezentáciu. To znamená samozrejme, keď sa podarí nejaký úspech, že sa kvalifikujeme do A divízie, ako sa to podarilo pred pár rokmi s ročníkom 98, tak to bude fajn. Ale nám tu hlavne ide o to, aby sme vychovali hráčov pre seniorskú reprezentáciu, aby sa ten náš basketbal potom niekde posunul. Takže na tej V4 samotnej to naozaj bude iba test. Hej. Tam nie sú nejaké tí hráči nebudú pod stresom, ale naozaj ide o to porovnať sa v rámci tohto nášho regiónu, samozrejme uvidieť, ako hráči reagujú, ako zvládnu 3 zápasy za 3 dní, náročné proti náročným súperom a potom od toho sa odrazíme. Taktiež tento rok sa mali konať vlastne aj olympijské hry mládeže v Banskej Bystrici, ktoré taktiež neboli. Vnímate aj toto možno ako veľké mínus, ktoré sa môže odraziť práve na tom šampionáte? Je to veľký mínus, lebo tí hráči už znova by mali zažitý jeden veľký turnaj v úvodzovkách, hej, proti kvalitným súperom a už minulý rok mal to zažiť ročník 2005, bohužiaľ sa to zrušilo minulý rok, zrušil sa to tento rok, je to veľmi také smutné, ale musíme s tým žiť, lebo zažiť hociakú olympiádu je pre športovca, sa hovorí, že to najviac a pre týchto mladých hráčov by to mohol byť znova veľký impuls, ešte keby sa nebolo podaril nejaký úspech, tak verím, že by im to pomohlo, hlavne po tej mentálnej stránke. Chýba tu tá koncentrácia, ktorú sme spomínali na začiatku. Ako ju navodíte naspäť? Teda, čo budete robiť preto, aby tí hráči boli sústredení a aby to tam teda bolo tak, ako to bolo predtým? Jedine tými tréningami. To dáme naspäť. Že sa budeme stretávať a budú tam tie cvičenia
rôzne zamerané a znova sa dostávať do nastoleného trendu. Znamená to možno aj nejaké tvrdšie, poviem, tie tréningy práve, že možno dvakrát tak viac nejakých aktivít alebo niečo podobné, ako to bolo predtým? Tak ja som na tréningoch osobne nejako moc tvrdo nešiel, práve že pomalšie, lebo bol tam veľký ten výpadok, až zbytočne neprichádza k nejakým zraneniam, ale postupne vlastne tie tréningy sú dlhšie a aj ťažšie. Vy pôsobíte teda na klubovej úrovni tu v bratislavskom klube BSC. Tak ako to možno vyzerá momentálne tu konkrétne v tej našej Bratislave? Na čom klub pracuje? Máme tu dostatok talentov, podmienok teda na to, aby sme vychovali tých úspešných talentov, hráčov? Talentov je dosť, detí je tiež dosť. My ako BSC patríme k jedným najväčším klubom na Slovensku, čo sa týka mládeží, čo sa týka základne hráčov. Podobne aj Inter, takisto pôsobí v Bratislave Karlovka. Tieto tri kluby mladinské sú naozaj dosť veľké, veľmi dobre pracujú s mládežou, vychovávajú reprezentantov, ale veľký problém je infraštruktúra športová. To znamená, my pôsobíme v hale na Domkárskej ulici, momentálne na Interi pasienky sa začínajú prerábať, vznikne tam Národné basketbalové centrum a ako som sa ja rozprával s manažerom Ondrušom, tak naozaj majú veľký problém, kde počas tých mesiacov, keď budú svoju halu prerábať, kde bude vlastne celá tá mládežnícka pyramída trénovať. Aj to si zoberieme, že každý deň to je nejakých 6 až 7 až 8 hodín denne, kde potrebuje nejaký priestor. A na území Bratislave naozaj, čo sa tohto týka, je to žalostné. Mm-hmm. Vieme možno porovnať nejako pôsobne, lebo pôsobite teda pri deťoch, môžeme porovnať proti teda mužstvu a vy máte skúsenosti aj so staršími teda ročníkmi, že ako je to náročné možno pracovať s deťmi oproti tými staršími, takto pri týchto prípravách, tá disciplína alebo niečo podobné? S deťmi to ja ako som pôsobil aj pri mužoch, aj v Komárne, aj v Extralíge, tak som sa práve vrátil k tej mládeži, lebo tá práca ma naplňa oveľa viac. Tam ten tréner tvaruje tých hráčov a tvaruje osobnosti, vyplňa im voľný čas nejakým spôsobom zmysluplne. Takže toto je na tom najlepšie. A samozrejme, keď sa podarí niekoho niekam dostať do nejakého väčšieho klubu, otvorí mu dvere, nedobože na nejakú univerzitu do Ameriky, že kde vďaka basketbalu vlastne on vyštuduje zadarmo, tak toto je, si myslím, že je našim hlavným cieľom. A deti chcú a máme skúsenosť takú, keď im vytvoríme dobré podmienky a pekné podmienky, nové prostredie, nové ihriska, tak tie deti chcú športovať. Hej, my máme skúsenosť, revitalizovali sme ihrisko také legendárne v Petržalke na Hanovej, kde sa hrával basketbal už od 80. rokov. Dali sme tam nové dosky, plexisklové, dali sme tam nové obruče a zrazu to ihrisko je plné. Hej, predtým tam uvozovka chátralo, takisto sme v športovom areále matchball na Smolenickej urobili dva basketbalové, streetballové kurty a znova vytvorilo sa nejaké športovisko, deti došli. Takže ja si myslím, že týmto smerom by sme sa mali uberať a mala by Bratislava naozaj rozmýšľať aj týmto smerom vytvárať športoviska nové a nové. Tak budeme vám držať palce aj v príprave a potom samozrejme na samotnom šampionáte, aby ste teda uspeli a aj vy, aj vaši hráči a všetko dobre. Ďakujeme za rozhovor. Ďakujeme krásne za pozvanie. Šampionát a súťaže v basketbale sa blížia a preto boli nosnou témou nášho rozhovoru. Dnes sme sa rozprávali s trénerom basketbalovej reprezentácie U15 Richardom Ďurišom a jeho hlavným asistentom Marošom Moravčíkom. Metro sa síce v tento večer končí, my vás však naďalej informujeme o všetkom aktuálnom aj na našich stránkach www.tvba.sk alebo na Facebooku Televízie Bratislava. Nápady na reportáž a postrehy, ktorým je podľa vás potrebné venovať pozornosť, posielajte na adresu redakcia@tvba.sk. Majte ešte príjemný večer, vidíme sa opäť na budúce.